Veľká noc nepochybne patrí medzi najkrajšie sviatky v roku. Je spätá s mnohými typickými tradíciami, ktoré si odovzdávame z generácie na generáciu. Svetenie veľkonočných pokrmov, veľkonočná šibačka, oblievačka či maľovanie vajíčok. To všetko sú tradície, ktoré si mnohí z nás dodnes uctievajú. Kresťania si na Veľkú noc pripomínajú umučenie Ježiša Krista, iní si tieto sviatky spájajú najmä s príchodom jary. V neposlednom rade nemôžeme zabudnúť ani na tradičné jedlá. Ako je to s veľkonočnými tradíciami u nás, sme sa opýtali v uliciach mesta. A čo nesmie chýbať na vašom veľkonočnom stole? No, ako u každého, samozrejme páska, čo je chlebík, potom hrudka a samozrejme korbačíky a pre deti veľkonočné vajíčka, klobáska a šunka. Baranček, toto automaticky. A vajíčka, a šunka, klobáska, také veci. U nás v Čirči sú zvyky väčšinou, že domáca šunka, klobásy, vajíčka, no a tak šalát domáci zemiakový. Tak tá šunka, šalát, vajíčka, síry a tak. Varíme jedla tie, čo sa varilo niekedy. Udené, hrudku, vajíčka, farbia sa v cibuli. Dodržiavate aj nejaké veľkonočné zvyky alebo tradície? K tomu patrí aj to také oblievanie, čo už tak ženy sa snažíme nejako korigovať, aby sme nejak spracovali tých našich chlapov, aby nám dali len tak decentne, aby sme boli zdravé. A v útorok sa im to snažíme trošku vrátiť. Krstný a môj bratranec ma oblejú. A to je asi všetko, keďže nie som doma, tak spolužiaci nič. Obľovačka, prídu vnúčatka, poobľúvajú, navaríme, napečieme. No i pošvecíme pásky a ideme. Tak ja som si včera zasiala jačmeň, aby som mala ozdobu s vajíčkami, si to ozdobím tanierik a potom vo veľkom týždni už nič nerobím. Len pripravujem sa takto, ako myslím doma, v domácnosti. Tak si napečiem koláč, vianočku a v piatok sa svetí, samozrejme. Držíme veľký pôst. No a tedy dní sa venujem len kostolu. Si ozdobíme košik do kostola, dávame posvetiť v kostole, príjeme domov, položíme na stôl, všetko vyložíme, pomodlíme sa a tak spoločne jeme. Očistíme vajíčko a každému kus toho vajíčka dávame, aby každý vedel, že keď je v nešťastí alebo dajde, že by vedel, s kým toto vajíčko jedol, kto mu pomôže. Zvyky ako na dedine, to znamená košík, kostol samozrejme a všetko ostatné bude. Dúfajme, že zdravie bude a to bude dôležité. A že ma takto poleje a budem zdravá celý rok. Zvyčajne chodíme po lievačkách, po najbližšej rodine, sesternice, babky, mamky. Ja ako už ženatý, tak už chodím len po najbližšej rodine. Keď som doma, tak ako sedíme hlavne doma s rodinou a ako na návštevy a tak ku takej širšej rodine. Ale keďže idem do Česka, tak tam budeme, akože po výletoch a tak. Tešíme sa samozrejme tie z náboženského hľadiska, cirkevné sviatky, vzkriesenie je niečo pre nás taký začiatok a nádej. Aj napríklad na Bielú sobotu máme také zvyky, že sa chodí po kostole, že sa chodia hasiči, máme folklórny súbor, plavči, takže tak chodíme a aj potom vonku je procesia, že ako po svätej omši. A na veľkonočný pondelok chodí vás napríklad niekto oblievať, alebo aké máte tradície? Vnúčata, aj deti ako naši. Už tak, ako sa posledom už nechodí teraz. Tak keď sme chodili, tak susedia, teraz už nie. Ale tak chodia, ešte toto dodržujeme stále.